Takže hneď pri vstupe do Turecka ma ošklbali o $80 a bol som rád, že som prešiel skrz to, čo som viezol. Takže som pokračoval a vedel som, že mám pred sebou zhruba 1800 km tranzit cez Turecko. Dostal som sa až do Istanbulu a most, ktorý vedie cez Bospor. Začala 30-ka, už som dodržiaval všetko, rýchlosti, všetko. Doslova som zaplazil, keď ma zrazu zastavoval. No to nebol ani policajt, to bol nejaký vojak so samopalom, zábrany tam boli. A že som šiel 55 a že ma má na kamere a že chce $100. Mňa skoro drplo. Ledva som sa plázil, hovorím mu, poď hore, tachokrúžok, mali sme tachokrúžky vtedy ešte papierové. Poď sa pozrieť, ukážem ti. Nie, on nechcel. On nechcel vidieť môj krúžok. Išiel som rýchlo, chce peniaze. Za mnou kolega zaplatil $20 a išiel za mnou tou istou rýchlosťou. 3 dní mi bolo zle z toho. 3 dní, lebo pás som mu nechcel dať. Stále od mňa chcel pás. Vrajím, no čo dám ti pás, príde druhé, by chce $200. Písal sa rok 1990. Mal som 25 rokov, nebol som žiadny ostrieľaný tyrák. Bola to moja prvá cesta na východ, preto vám to opisujem. Takže cesta cez Turecko bola nádherná, ale aj drahá. Mali sme pred sebou asi 4 alebo 5 tier kontrol. Bola to kontrola, ktorá bola označená už v diaľke, kamión musel tam zabočiť, zastaviť, bola tam taká budka, musel som zabrať papiere všetky, aj taký papier, tier control tam bol napísané. A šiel som do budky. Prišiel som tam, dal som papiere, sa na mňa pozrel, on si pozrel dátum, kedy som vychádzal z Istanbulu, z mosta, mal to tam poznačené. Bol zase problém. Aký problém? A tak mi ukázal a vysvetlil, že rýchlo jazdím. Že u nich je taká rýchlosť a ja som mal prísť až za 1,5 hodiny a už som tam. Stalo ma to 2 Malborky, 100 dlhé a $10. A išiel som ďalej.